Chalani, ja mám pocit, ako keby sme sa vrátili o 30 rokov do minulosti. Mne to povídaj, ja úplne milujú tú vôňu kúpalište. Myslíš vôňu chloru? Nazdára, ty si tu? Čau, kámo, čo, došiel si? Tak jasné, som dal ráno trocha cecky, tak aha, menší. Jasné, čau. Kam dal cecky? Asi bol v posilke. Aha. Daj. Mako? Nazdár, Racho. A čo, všetci ste tu? Jasné, jak máš, mistr Olympia. Tak sa páči. Koľko kúskov chceš? Hej, kámo, si na řade. Som dával cecky a hneď. Ale je to tam, je to vidno, tvrdé. Väčšie jak frajerka. Mako, tak chceš ten langoš, či ne? No, nevadí. Hejte, ja si vezmu 9 kúskov. Hej, Racho. Ty čo robíš? Já jsem myslel, že jste si vodu doskočil, tak ona volala, tak já jsem jenom nechtěl zdržovat provoz, pardon. Já si nechcel zdržovat, vy mu to rozumíte? Mako, nevýrývaj a pýtaj si. No, dám si jeden, ale málo cesnaku, lebo nikdy nevieš, koho stretneš. To je co za vola. Čo si povedal? Teraz jsem ti rozumel. Nic, jen tak žvastám. Si nežvastaj, lebo bude problém. Má ako 2 eurá. Dobre, však nehuč, počujem. Deviat kousku. Deviat? No, tak... 6 detí, 3 dospelí.